Otázka dňa. Kým by bol Rudolf bez červeného nosa? Moje meno je Mário a toto je Cvokhaus. No ale trošku to dofúkaj. Poď na to, šéfe. Tak, teraz je to na červený nos. Keby si chcel bordový, tak ešte ti uberiem. Ne, Keby si nechcel vôbec, keby si chcel odjebať nos, tak pridám. Pozri na to. Ideme. Poď. Dobre, ideme na to. Je červený? Hej. Yes! Tak, dneska sme si ukázali, ako si vyrobiť červený nos. Moje meno je Mário a sledujte Cvokhaus.